Takže čaute ľudia, vítam vás z nového videa a neviem čo tam robia, ale Miško, Maťo a nový host Nino sa tam naháňajú. Maťo ma nosil. Si mu sa dom čekať. Daj mi ten brušný balón, plný tuku. Ja som sa im kus povedal. Potichu, že poďme a potichu buď trochu. My sa tu schováme s myšičkou, takto. A je to fakt hrozné, oni nás tu naháňajú. A teraz sa budú pýtať a ešte ticho, poď ticho. Už nám to si minuli. Lebo už točím 2 minúty, no vlastne to není ani dosť toho akože, ale budem tu ešte chvíľku natáčať a budeme sa tu premiesňovať, aby nás nenašli dobre, to bude lepšie. Poďme ticho. Kde sú? Áno, normálne, vidíš, že to vyzerá. Áno, vidíš, že už točím 3 minúty. Počkaj, ja sa nepozriem. Tam sú, Oni sa pozerajú.